Ahojte priatelia, vítam vás pri sledovaní dnešného videa, v ktorom sa pozrieme na tento akumulátorový vyžinač od firmy Goethe s označením RT18. S vyžinačom už mám nejaké skúsenosti, ale iba so strunovým. Tento má plastové nože, takže teším sa na jeho test, tak poďme sa pustiť do práce. Ako prvé začneme tým, že si predstavíme kompletný obsah balenia, takže v balení bol samotný vyžínač, na ktorom máte aj náhradné plastové nože. Táto verzia je s akumulátorom, takže v balení bol pribalený aj akumulátor s kapacitou 2 Ah s adaptérom pre nabíjanie. Ďalej bol v balení tento vyžínací disk, ktorý sa namontuje na spodnú časť vyžínača, na ktorom sú dva plastové nože, ktoré sa mimochodom veľmi ľahko vymenia, iba zatlačíte a nôž máte dole, takže je to celkom praktické. Potom ďalej tam bol ochranný kryt na vyžinaciu hlavicu, ku ktorému boli pribalené dve skrutky na montáž toho krytu a nakoniec tu máme manuál. Je tu manuál na vyžinač, ako aj manuál na batériu. Tak ideme si to teraz poskladať a môžeme sa pustiť do práce. Tak montáž už mám za sebou, nebolo to nič komplikované, takže najskôr si dajte ochranný kryt, potom si namontujte až ten disk. Tak mal by som to mať zapojené a... Tak vyzerá, že vyžinač funguje, teraz si ho opíšeme od spodnej časti až povrchnú časť, takže na spodnej časti máme spomínaný disk, na ktorom sú dva plastové nože. Tu v prednej časti máte takú ochranu, keď budete kosiť okolo stromčekov alebo pri nejakých múrikoch, aby ste si ten nôž nepoškodili alebo aby ste stromčeku neublížili. Takže je to kovové. Potom tu máme vyžinaciu hlavicu, v ktorej je aj elektromotor, ktorá má dokopy 1, 2, 3, 4, 5 polvoch. Máte tu 0 stupňov, 22,5 stupňa, 45, 67,5 stupňa a 90 stupňov, čiže viete si nastaviť náklon tej hlavici. Potom tu máte ešte možnosť otočenia oproti rúčke o 90 stupňov do jednej aj do druhej strany, čiže sú tam dokopy 3 polohy. Dostávame sa k tejto časti, aby sa to lepšie uskladňovalo, tak je to teleskopické, viete si to nastaviť aj podľa výšky, akú máte. Dám to na najvyššie, aj keď nie som zrovna najvyšší. Zaistite si to a dostávame sa k tejto časti, kde je rukoveď, na ktorej sú pripevnené náhradné plastové nože. Plastové nože sú ukryté aj tu, že viete si... Je to taký zaujímavý systém, je to na gumičke a znútra si viete vyťahnuť náhradný plastový nôž, keď budete potrebovať a jednoducho ich tam naspäť skováte vďaka týmto krytkám, rovnaké aj na druhej strane. A potom tú rukoveď si viete polohovať do boku, posúvať si ju aj dopredu, dozadu, skrátka ako budete potrebovať, potom ju iba zaistíte. A dostávame sa k zadnej časti, kde už máme
akumulátor, máme tu tlačidlo spúšte, na tejto strane aj poistné tlačidlo, čiže najskôr musíte zatlačiť poistné tlačidlo. Vyžinač sa vám spustí až po zatlačení toho poistného tlačidla. Tak myslím, že sme si to celé predstavili. Nie je to nejaká komplikovaná vec, takže toho opisu nie je veľa. Poďme sa pustiť do kosenia a vyskúšať niečo s týmto vyžinačom pokosiť. Ja tam mám brest turkestánsky rýchlo rastúci živý plod, popod ktorý musím trošku pokosiť a myslím si, že tento vyžinač bude na to vhodný. Tak poďme sa pustiť do práce. Tak milí priatelia, už mám pokosené tú 2 Ah baterku, som minul asi tak do 25 minút práce, potom som tam dal 4 Ah, z ktorej mi ubudla jedna palička z troch. Kosil som dokopy asi tak hodinku. Máme toho dosť veľa, aj detské ihrisko, záhony, popri plote, dokonca som pokosil všetko aj z vonkajšej strany plotu. Takže dal som tomu naozaj dosť zabrať. Keď mám byť úprimný, čo sa týka vysokej trávy, tak tieto plastové nože sú o mnoho lepšie na vysokú trávu ako klasický silón, takže bol som veľmi spokojný. Dokonca sa mi tá vysoká tráva ani nenamotávala z tej spodnej časti, čo sa mi dosť často stáva pri silóne a vyžinači, ktorý používam. Takže to je veľké plus, čiže to neuberalo ani z výkonu. Určite to poznáte, keď máte vyžinač a máte, ja neviem, 50 cm trávu, tak tá tráva sa vám stane, že sa vám namoce z tej spodnej časti a potom vám to uberá z výkonu. Takže toto sa mi nestalo pri tomto vyžinači, takže za mňa veľká spokojnosť. Ak mám byť úprimný, čo sa týka toho kosenia popri
takých betónových prvkoch alebo popri terase, kde máme obložený kameň, tak tam tie plastové nože dosť trpeli. Tam by som išiel určite do silónu, ale pokiaľ nemáte takéto betónové prvky, tak určite choďte do týchto plastových nožov. Máte ich dosť a podľa mňa toľkoto plastových nožov vám stačí na jednu sezónu, aspoň pri našom pozemku. Ak máte menší pozemok, máme okolo 2000 m štvorcových, ak máte menší pozemok, tak určite vám toto vystačí na, aj na dve sezóny. Takže za mňa spokojnosť, tá výmena tých nožov je veľmi rýchla. Ja som si ich už menil, lebo keď som kosil pri tých betonových múrikoch, tak som si ich dosť poriadne zodral. Takže za mňa spokojnosť, odporúčam a ja dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. Ak sa vám páčilo, dajte like na toto video. Ak neodoberáte náš kanál, klikte na odber, ktorý je tu a nejaké ďalšie videá si môžete pozrieť tu. Ahojte a vidíme sa na budúce.